je veľké zneužívanie ľudského dobra. Cash for Cars je veľké zneužívanie ľudského dobra. Nepomôžu vám, len vás utopia a zoberú vám auto. To vám hovorím dopredu z vlastnej skúsenosti. Mi zobrala pani Váňová Zuzana, že vraj magistra, mi sa vyhrážala s políciou okamžitou platbou tento deň. Príklad, všetky peniaze, ktoré som im dlžný, im mám dať a podobne. Ak nie, hneď chceme naspäť auto. Okamžite. Žiadne zajtra, žiadne pozajtra. Nie. Teraz. Hneď. Ak nie, podáme na vás trestné oznámenie. No ja som ostal v šoku. Podajú na mňa trestné oznámenie za to, že im ja chcem dať moje peniaze, na ktoré robím nemálo. Bol rok 2022, kedy som sadol ku počítaču, našiel som si túto spoločnosť, oslovil som ich, poslal som im e-mail, odpísali mi naspäť, išiel som k notárovi, overil som si zmluvy, došiel som na dohodnuté stretnutie 300 km ďaleko. Tam mi pánko povedal, že tam sú skryté poplatky, ktoré nie sú v zmluve. 50 eur za lustráciu vozidla, či není v exekúcii, či není tam nejaká blomba. A plus 250 eur akože záloha za užívanie vozidla, keby sa niečo stalo, tak tých 250 eur akože má byť na to. Pristúpil som, povedal som OK, v poriadku, lebo som potreboval peniaze, takže príklad z 2,5 tisíc som dostal 2200. V zmluve napísaná pokuta 30 eur za 3 dní, za 8 dní 50 eur. Nikdy nebolo tak, že by som nejak dlhšie meškal alebo podobne. Vždy som to uhradil aj s tými pokutami, keď som meškal tých 8-10 dní, vždy sme sa nejako dohodli. Potom som založil, vlastne dal do tej leasingovej spoločnosti záložne ďalšie auto, kde bol poplatok 420 eur, dali mi 7,5 tisíc. To prvé auto som vyplatil, bolo všetko v poriadku, mám tu zmluvy, všetko, mi poslali technicky naspäť kľúče, OK. Auto nové, ktoré som im založil, mi dali za 25 tisícové auta 7,5 tisíc.